Halo priatelia, moji milí, 11. august 2025, takže dávnejšie som sa neozvala už, ale snažím sa oddychovať a snažím sa naozaj načerpať tie síly a hlavne možno čo najviac využiť ešte letné dni, ešte slnečné dni, takže asi takto. Takže verím, že si užívate tento čas. A samozrejme, dnešné videjko bude aj o astrologických konšteláciách, ale povieme si aj niečo o rôznych mechanizmoch, ako to funguje medzi ľuďmi, ako to funguje v rámci nejakých programov a presvedčení, ktoré sme my sami pre seba si povedali, že predsa oni sú normálne a bežné. Takže dnes vlastne prebieha konjunkcia Jupiter a Venúša, veľmi priaznivý deň, veľmi taký zaujímavý deň, pretože v rámci toho prebieha ešte vlastne Saturn, Neptún je v konjunkcii, to už sme hovorili, ale v opozícii na Mars. No a tento Mars práve je to, čo možno mnohým ľuďom robí paseku. Pretože samozrejme každý ten tranzit Marsu má v nejakom dome a ten Mars, jak je naťahaný na tú opozíciu, ano, s tým Saturnom a Neptúnom, s ktorým ide stále ešte spolu, Saturn a Neptún, idú ako keby spolu v tej konjunkcii, tak vlastne to vytvára nejakým spôsobom aj tlak. Takže každý to má samozrejme iné, ale ja sama som teda včera zažila veľmi hlboký prepad do samej spodnej šachty a spodnej diery, kedy ma to ako keby zobralo presne na tú druhú stranu. To je zaujímavé, že ako my ľudia sa vieme veľmi dostať do tých pekných energií a vieme si povedať, že wow, život je predsa plný možností a veď tu môžeš robiť kopu vecí a učiť sa kopu vecí a stále niečo nové zažívať. Wow, to je úžasné. Ale potom príde nejaký stav prázdnoty, ktorý vlastne ani nevieme identifikovať, odkiaľ je. Samozrejme, ženy to ešte majú znevýhodnené tým, že majú vlastne tie nešťastné svoje krvavé dni, krvavé sonety. A tým pádom vlastne tam pracujú aj hormóny, samozrejme, a tá žena je oslabená. No a ešte k tomu teplo a ešte k tomu vlastne teraz pln mesiaca, takže veľmi silné energie a 8.8. bolo vlastne pred pár dňami. Tá osmička je veľmi karmická, je to číslo rovnováhy, vyvažovania, áno, ale má to svoje ale, pretože osmička je aj číslo karmy, takže tento mesiac sa naozaj môžu ľuďom mlieť aj veľmi také tie ich opakovacie kolečka, opakovacie témy. A niekedy pomôže aj spánok a prosto vypnúť ten svet a zavrieť sa do tej svojej nory. Ja som mala taký deň včera, kedy som sa proste zavrela do svojej nory a pustila som si moju obľúbenú hudbu. A vlastne som si potom pospala a áno, samozrejme niekedy pomáha aj vyronenie slz, áno, je to očistné, je to vlastne to, čomu sa my ľudia tak bránime častokrát. A ľudia niektorí veľmi hrdinsky hovoria, ja nič nemám, ja som veľmi v pohode, ja som šťastná. Ale po väčšine sú to práve trojkové kódy, ktoré toto prezentujú na vonok. A pretože ja som si všimla, že veľa trojkových kódov aktuálne riešia rakoviny a proste takéto veci. A práve trojky
práve ľudia, ktorí vlastne majú tento kód, tak častokrát sa chcú hrať na to, ako oni majú všetko perfektné, všetko vlastne zvládajú, nič sa ich netýka. Proste, ako sa hovorí, dali by ste im aj 5 korún. Ale potom vlastne, keď s nimi strávite nejaký čas, tak vy zistíte, keď ich tak pozorujete, keď pozorujete ich život hlavne, tak vy zistíte, že to vôbec nie je také harmonické, ako oni prezentujú. Akurát možno to tak oni sami nechcú vidieť. A vlastne to je to, čo som aj ja robila teraz výklad, vlastne som robila vám taroty. A práve takéto niečo tam vyšlo, takže veľa ľudí asi možno nechce vidieť to, že nie je to celkom tak, ako by oni sami chceli, ale je pekné navonok hrať divadlo, je pekné dať fotku na Instagram, odfotiť sa niekde nárazovo a urobiť si možno aj sám pre seba divadlo, že wow, toto je môj život, veď toto proste je dokonalé, veď ja som tu teraz a prezentujem vlastne svoj krásny výklad. Ale za tým všetkým je niečo zhnité. Je to ako jablko, ktoré kúpite v hypermarkete, je krásne, je to také snehulienkovské jablko, ktoré je krásne červené a vy si poviete, áno, toto jablko chcem, úplne ukážkové. Ale potom zistíte, možno keď takto prepolíte to jablko, tak zistíte, že vo vnútri sú červíky. Úplne vás to prekvapí, že ako je to možné, že veď také krásne jablko naleštené a vo vnútri shnité, tak takto to presne je. Takže niektorí ľudia áno, prezentujú, aký majú krásny život, všetko ide hladko a potom zrazu vlastne v jednom momente bum, rakovina, boom, proste nejaká nehoda alebo niečo. A toto všetko sú ale signály a ja som veľmi prekvapená niekedy, ako tie duše prosto, oni to nevidia. Oni dokonca sú schopné povedať, že veď tá rakovina to nie je nič také, veď to je už bežná diagnóza, veď to oni ma dajú do laty, budem teraz chodiť na tie prehliadky, všetko budem dodržiavať, ale tam je potrebné sa hlavne zastaviť. Takže videla som aj videá toho takého chlapca 20-ročného, čo proste chodil po tých krajinách Afganistan a neviem proste, čo všetko tam on pozažíval, fascinujúce. Ale potom urobil jedno video, že môj rakovinový príbeh a to mňa veľmi zarazilo, pretože fakt ma to prekvapilo. No a tento chlapec ale taktiež natočil chemoterapiu, natočil stav po chemoterapii a potom vlastne ďalej natočil, ako niekam ide, áno. A ja som si hovorila, zastav sa človeče, pretože tu už ti vesmír ukazuje, že niečo má byť pochopené. Takže častokrát vlastne toto ľudia nechápu, vojsť do tých svojich skutočných emócií a vlastne vedieť veci oplakať a vedieť aj prejaviť tie emócie, tak to je zdravé. V našej spoločnosti ale je to tak, že prosto ľuďom to príde divné a ľudia vás hneď začnú presviečať, aký je svet krásny, ale je prirodzené, že ty nie si stále na tom vysokom leveli. To je predsa prirodzené. Je prirodzené, ako keď strom kvitne a potom, keď sa stiahne dovnútra, je zima, tak on stiahne tú energiu, posadzuje listy. To je prirodzené. V prírode je to prirodzené. V prírode nemáme rúžu, ktorá kvitne stále a kvitne aj v zime, keď je minus 20 stupňov. Ale my ľudia chceme sa takto prezentovať, že my sme tí, ktorí kvitneme a stále máme krásny, permanentný, krásny život. My to máme permanentne, my všetko máme spracované.
Také niečo neexistuje, inak by sme sem neliezli, pretože tá duša si chcela niečo vyskúšať, ona chcela zažiť nejakú tú dráhu svoju a chcela si to skúsiť proste a chcela sa niečo naučiť a chcela určite v niečom aj vyrásť, preto vlastne tie duše sem išli, si myslím. No a prosto je to skúsenosť, každý samozrejme má inú skúsenosť, ale to je to, čo vidím vlastne v tých mapách, že trojky áno, majú problém s tým vôbec veci si priznať a pomenovať a to je vlastne to, čo tam je veľmi také deštruktívne a veľmi to tam pracuje nie celkom pre nich, no. Ale vlastne je fascinujúce, ako tí ľudia ukazujú navonok niečo iné. Takže áno, videla som veľa takýchto profilov a stretla som sa s mnohými takýmito ľuďmi, tak vám to dávam do pozornosti. A myslím si, že človek aj ochorie preto niekedy, že nevie prejaviť seba v nejakom formáte. Že proste častokrát sa obetuje pre niekoho iného. Alebo hrá divadlo navonok, že má perfektný život a vlastne nemá perfektný život a nemá perfektné vzťahy a tie vzťahy možno toho človeka by potrebovali reset, ale on to chce hrať dokonca to svoje divadielko. Ďalšia vec, ktorá ma prekvapila v médiách, bola ako vlastne lekári odporúčali dotyčnej nejakej herečke, nebudeme ju menovať pre istotu, odporúčali jej strávu, ktorá vlastne bola taká, že bolo v nej zahrnuté biele pečivo, áno, aby ten žalúdok to vstrebal. No ja keď som to videla, tak si hovorím, že no tak títo lekári buď nemajú informácie, buď proste sú zákerní, alebo proste čo tam pracuje. Pretože práve oný lepok naozaj sa veľmi ťažko rozkladá v tých črevách. Keď má niekto zničené čreva, tak si nemôže dávať lepkové veci a biele pečivo a bielu múku a biely cukor. A ja neviem, proste musí ísť na to úplne inak. A to mi príde také veľmi čudné, že ľudia toto zverejnia, zase to zverejnia ako keby s takou fotkou, že nič sa nestalo, aký mám perfektný život, vlastne ani tú jazvu nevidno nič, mne sa nič vlastne také nestalo, môj život pokračuje ďalej vlastne. Oni mi to tam odrezali, kúsok toho proste skazeného, áno. A môj život ide ďalej. No ale to je omyl, pretože to skazené je vlastne aj v tej psychike. Tam je niečo proste, čo treba otvoriť. Samozrejme je to veľká téma. Určite áno, určite každý má nejakú inú skúsenosť, každý má nejakú inú cestu. Ale rozhodne je dobré sa zastaviť, keď sa nám niečo také deje a už tam máme nejaký vykričník a je dobré sa zamýšľať nad tým, dobre, tak teraz počkať, teraz akým spôsobom života žijem, ako sa odráža stres, som vôbec tam, kde mám byť, možno nemám robiť to, čo robím, možno sa mám stiahnuť vlastne na chvíľku aj z toho obrazu, možno nemám byť vo svetle reflektorov, možno nemám veci ani zdieľať a možno mám byť len sám so sebou a možno len dať si na chvíľku pauzu a niečo pochopiť, ale nie tým, že budem teraz rešpektovať tie tabuľky, áno, lekárske, ale budem práve že hľadať. Ja budem činnou osobou a budem hľadať na základe mojej intuície a tuto by som chcela apelovať hlavne na ženy. Pretože ženy niektoré sú také, a musím to povedať teraz trochu sprosto, pretože inak to povedať neviem, bez svojich kamarátiek sa ani nevyserú. Áno, niektoré ženy naozaj sú takéto a ja to musím povedať takto.
pretože veľakrát práve tie kamarátky a práve tieto vplyvy naokolo sú veľmi deštruktívne. Ale samozrejme tie ženy to nechcú vidieť, pretože a to je vlastne to, čo by sme mali pochopiť, čo tam je pod tou vrstvou, prečo to nechcem vidieť. Pretože nechcem byť sama. Toto je prvá vec, ktorú vám tie ženy povedia. Ja nechcem byť sama a ja nechcem byť vyčlenená. Takže budem mať radšej zlé vzťahy, ako by som mala ísť sama nejakou cestou. A častokrát áno, tie kamarátky naozaj sú zlým vplyvom. Môžem to potvrdiť, že špeciálne ženy toto majú a hlavne teraz áno, ide aj o tú dvojkovú generáciu, ľudia narodení po roku 2000 majú vlastne tento kód, že dvojka je kolektívna, áno. Dvojka to nie je nejaký individualista, ktorý by sa zavrel a niečo tvoril, ale dvojka potrebuje nejaký ruch. A toto môže byť také dvojsečné. Áno, tá skupina môže byť priaznivá, podporná, ale tá skupina môže byť aj toxická. A určite niečo také sa deje na kolektívnej úrovni, pretože v tarote mi to dneska tak vyšlo, že niečo takéto aktuálne prebieha na kolektívnej úrovni. Oslobodzovanie sa od toxicity, či už rodinnej, kamarátskej, partnerskej, kolegovskej, príbuzenskej. Je to celkovo interakcie medzi ľuďmi, celkovo vzťahy. No a tam áno, pracujú rôzne mechanizmy, pretože častokrát si neuvedomujeme, ako vlastne je to vychytralé, pretože tí manipulátori, oni sa niekedy tvária ako veľmi starostliví ľudia, áno. Oni tú starostlivosť, oni manipulátorstvo skrývajú za starostlivosť. Oni vám budú hovoriť, ako vám dobre chcú, ako sa o vás chcú starať, ale je to ako keby v pozadí je to lano a v pozadí je kontrola. Čiže toto je veľmi vychytralé. Ďalšia vychytralosť, ktorú ľudia majú, takíto manipulátori, je, že majú veľmi dobré argumenty. A to je to, čo vlastne tí hypersenzitívni ľudia, my nemáme častokrát také argumenty. My veľa vecí vyciťujeme, vyňuchávame. My to vieme vyňuchať veľmi rýchlo, áno. Kto nemá čisté zámery, vieme sa pozrieť do očí a vieme pomerne rýchlo aj prečítať myšlienky niekedy, čo je komu blbé a tak ďalej a tak ďalej. Ale častokrát empatickým, hypersenzitívnym ľuďom chýbajú argumenty. A preto vlastne, pretože intuícia častokrát nemá logiku. A tie argumenty vlastne ani nemusíme mať, pretože my to vlastne vieme vyňuchať. No ale tí manipulátori, alebo tí narcisti takzvaní, áno, ktorí proste potrebujú ten pocit kontroly, ten povraz, všetko potrebujú mať pod kontrolou, tak oni milujú argumenty, vedia veci veľmi dobre vykomunikovať a tým pádom vlastne je to potom náročné, pretože častokrát, ja som to tak tiež mala v minulosti, že ten hypersenzitívny taký jemný človek, takzvaný empat, sa vzdá ako keby, áno, pretože nemá až také argumenty, respektíve nie sú to argumenty, ktoré by ho napadli hneď. Áno? Teba tie argumenty možno napadnú o 10, 15, 20 minút. Ale nenapadnú ti v tom danom momente, v tej chvíli, ktorú potrebuješ takto bleskovo rýchlo, áno, lusknutím prsta. No, ale čo sa stane ďalej?
Táto interakcia je ináč veľmi zaujímavá, ak je to manipulátor, prípadne narcista, chce mať veci pod kontrolou, všetko chce ovládnuť, áno. Zo začiatku sa zdá veľmi starostlivý človek. No a ak tento narcista vlastne sa stretne s hypersenzitívnym človekom, manipulátor, narcista a hypersenzitívec, to je veľmi zaujímavá kombinácia a viete prečo? Pretože ten narcista a ten manipulátor, on si myslí, že ten empat a ten senzitívny človek, ten hypersenzitívny človek je veľmi ľahká obeť a je ľahkou korisťou, pretože my dávame dojem, že sme krehkí, áno. My nedávame dojem, že sme nejakí bojovníci, áno. A táto krehkosť ľudí metie, pretože ja to vidím veľakrát aj v teréne, že ma niekto osloví, ale ako náhle ja poviem nejaký svoj názor a poviem ho s nejakou energiou, tak vidím tam také, že prečo? Pretože ja nemám filter, ja poviem veci priamo na rovinu a tu vlastne to tým ľuďom začne tak, im to začne byť čudné a hovoria si, že aha, tak počkať, tak to ona len tak vyzerá, tak krehko, ale v skutočnosti tam sa dejú úplne iné procesy, ona nie je taká, ako vyzerá. A preto my, hypersenzitívni ľudia, takí citlivejší, proste emocionálnejší, my ľudí metieme. Pretože my vyzeráme ako ľahká korisť. Ale potom, keď hranice vlastne zostávajú prekročené, tak vlastne čo urobí ten hypersenzitívny človek? A na toto vás musím upozorniť, pretože možno ste to nevedeli, ale ak ste hypersenzitívny človek, tak vy odrážate naspäť emócie ako elektrický prúd. Je to tak, že vlastne pre toho manipulátora je ten hypersenzitívec z počiatku veľmi zaujímavý, pretože vyzerá krehko, vyzerá ako dobrá obeť a vyzerá ako niekto, koho sa dá zdrápiť a zmanipulovať. Lenže ten empat, ten hypersenzitívec to časom zistí, že aha, tak tuto ide o nejakého lúzra, klame, zastiera, prosto OK, možno sa navonok tvári, že je starostlivý, ale pri niektorých interakciách všetko otáča von. Áno? To znamená, že keď poviete takémuto narcistovi a manipulátorovi, že zamyslí sa nad tým, že toto je obojsmerka, toto nie je len o mne, on vám nikdy nepovie, že dobre, proste je to aj moja chyba, on bude smerovať všetko von. Vy budete ten divný, vy budete mať neadekvátne reakcie, vy budete mať výbušné reakcie. Prečo? Pretože ten manipulátor vás vyprovokuje úplne do vývrtky a ten hypersenzitívec, ako náhle mu to odrazí, tak to je naozaj skutočne silné. Pretože my, hypersenzitívci, odrážame naspäť emócie ako zrkadlo. Je to ako elektrický prúd naozaj. A tu sa ľudia vlastne veľmi často zmýlia, hlavne takíto, ktorí chcú manipulovať, pretože ono sa im to odrazí naspäť. A jak sa im to odrazí naspäť, tak oni zrazu nevedia, čo s tým majú robiť. Pretože to je tak emocionálna intenzita a v tom je tak hĺbka a v tom je niečo tak silné, tam je tak silný náboj. Proste ten hypersenzitívec, on nikdy nejde s maskou, áno. No a preto vlastne v spoločnosti pôsobí divne, pretože ľudia majú radi takéto dobrý deň, ako sa máte, áno, a čo manžel, a čo deti, a čo psíky, No ale hypersenzitívni ľudia, im to lezie na nervy, pretože oni stretnú niekoho a vlastne si vo vnútorných monológoch hovoria, že dobre, to už preskoč, ideme na niečo hlbšie. Čo odo mňa chceš? Chceš sa ma spýtať, ako sa mám? Tak
tak proste nechod na to takto, áno. Pre hypersenzitívca to sú veľmi vyčerpávajúce veci a small talk sa stáva niečo tak tak vyčerpávajúce, tak ťažké. Čiže vlastne áno, ľudia sa nás častokrát zľaknú, pretože nemáme tento dobrý deň, áno, ako sa máte, áno, a manžel, a pozdravte manžela, a pozdravujem. A hypersenzitívci toto nemajú. Oni vlastne chcú nadväzovať veľmi hlboké vzťahy a ako náhle vidia hru na podmaze, tak proste nie je to pre nich zaujímavé. Sústredíš sa na nejaký status, nie je to pre mňa zaujímavé, nemá to pre mňa hĺbku, nemá mi to nič čo dať. No ale samozrejme niektorí ľudia vám povedia, to je to normálne, veď sa nauč s tým žiť. Áno, keď ja som bola malá, tak tiež som sa s tým stretávala, to je to normálne, to je to normálne. V tom čase ešte nikto netušil, že nejaká hypersenzitivita existuje. To je to normálne. Ale pochopme, že každý máme iné nastavenia. Takže hypersenzitívec odrazí vlastne akúkoľvek emóciu, aj keď je falošná, tak ľudia dostávajú falošný ako keby naspäť, áno. My sme naozaj takým zrkadlom a veľmi vieme vyňuchať, že kto klame, komu ide len o nejaký biznisík, komu ide len o nejaký životopis, kto sa chce na niečom priživiť. A veľmi to vieme vyňuchať, či to je úprimné, alebo je to fake. No a to vlastne toho manipulátora vystraší, pretože manipulátor, on má rád chaos, má rád zastieranie, má rád takéto hry, má rád kamarátstva, takéto povrchné, pretože tuto niekto preňho niečo urobí, považuje to ako normálne, áno, ako súčasť hry, ako súčasť systému. Veď tuto musím mu lajknúť, aby dobre bolo, aby mi zase on dal nejaký like a bude mať z toho nejaké výhody, tuto sa s ním stretnem a tuto zase proste bude to také na úrovni takejto povrchnej. Takže vlastne ten manipulátor bude mať takúto sieť, ale povedzme, že nebude mať úprimné vzťahy. A ten hypersenzitívec, keď sa dá dokopy s takýmto manipulátorom, tak vlastne veľmi je schopný spoznať, ako ten človek funguje a postupne rozkodovať, že počkať, tak tuto je to hra, tuto je to neúprimné, tuto ma to nebaví. A vlastne odráža tie emócie naspäť. Áno? Takže keď príde hnev, tak príde ešte väčší hnev s obrovským treskotom, buchotom. A taký pekný film som videla, ktorý naozaj bol taký na zamyslenie, náhodne som na ňo natrafila, tak som si to pozrela a došlo mi veľmi veľa vecí, pretože v tom filme, veľmi krátkom 20-minútovom filme, ku ktorému som sa už nevedela dostať naspäť, pretože ja väčšinou v noci niečo objavím a potom nejak keď si to neuložím, tak už sa k tomu nevrátim, keď si nezapamätám názov, tak to proste zmizne. Ale proste uvidela som to a nabrala som z toho informácie a to je dôležité. Proste v tom filme muž a žena začali spolu bývať, áno, takáto situácia tam bola. A teraz muž neuveriteľne ničil ženu. On proste mal svoje pravidlá a hovorí jej, zatváraj dvere, tam rob toto a v kuse ju buzeroval. Len prišiel domov a v kuse ju buzeroval. A ona hovorí, nemáš pre mňa pekné slovo, proste musí to byť takto. A potom sa začali hádať. Spustilo sa kolečko, on ju vždycky vyprovokoval, ale tá reakcia, ktorá prišla potom, bola, áno, pre ňoho to bolo prehnané, pretože on ju vyprovokoval a ona mu odrazila naspäť. Tam práve bolo pekné a zaujímavé pozorovať, ako vlastne ten vzťah toho hypersenzitívca a manipulátora funguje, pretože ten hypersenzitívec odrazí tie veci v oveľa väčšej intenzite a je schopný dať ľuďom zrkadlo, že pozri sa, toto nie je normálne, toto mi dávaš, tak bum, ja ti dám ešte viac.
Tak toto proste funguje a naozaj je to ako odraz elektrického prúdu. No a on jej potom začal hovoriť, aké je to neadekvátne, ako sa ona správa v spoločnosti. Ale vždy ju k tomu vyprovokoval. A potom vlastne už bol veľmi múdry a už bol veľmi kľudný, ale jej hovoril, že toto nerob a prosím ťa, choď k psychiatrovi. Takže častokrát, keď počúvam ľudí, tak toto sa im stáva vlastne aj u rodinných príbuzných, áno, a častokrát sa ľudia zobudia, že počkať, však toto mi robí sestra. A prosto, áno, je to tak, že častokrát sú takéto interakcie. A mala som takú pani, ktorú sestra obrala o majetky, o dedičstva, ale ona chcela stále ju vidieť v tom dobrom svetle. Ježiš, to je moja sestra. A ja som jej sa snažila vlastne aj pomocou astrológie nejak vydestilovať z toho, že ako z toho von, ale ona to stále nechcela vidieť, pretože vlastne viete, v čom to bolo, pretože ona nechcela byť sama a nechcela prijať to, že jej sestra by mohla byť tak zákerná a tak vlastne jej robiť na schvály. Častokrát je toto pre ľudí ťažké prijať, špeciálne pre prasiatka je toto ťažké prijať, pretože prasiatka sú ako keby veľmi empatické, majú veľké srdce, ale jak sú empatickí, tak oni si myslia, že taký rešpekt, aký dávajú oni, tak dostanú naspäť. Lenže to je ilúzia, pretože ten systém a ten svet naokolo nás je džungľa. No a ja som mala takú známu, ktorá raz prišla ku mne do Bratislavy a som ju čakala proste na nejakej zastávke a potom sme sa išli najesť. A ona, keď nastupovala či už do autobusu alebo električky, ona vždycky všetkým dala prednosť a vlastne potom čakala, že a jej dajú prednosť a že aj ona bude tá, ktorá bude rešpektovaná, bude mať úctu a budú ju tak všetci čičíkať. No ale vo veľkom meste to tak nefunguje. Ja som jej hovorila, choď, musíš ísť. Išli sme cez Poštovú ulicu a tam vlastne ju zastavila taká cigánka, ktorá sa pýta po väčšine ľudí, koľko je hodín. Na to nachytá veľmi veľa ľudí. Priznám sa, aj ja som sa raz dala nachytať. Bola som zamyslená a proste na Poštovej treba ísť takto rovno a nikomu nezastavovať. Naozaj je to proste ulica, kde tí ľudia skúšajú a majú rôzne triky a oni v tom vedia veľmi dobre chodiť. No, takže ju zastavila tá cigánka a potom vlastne ona sa jej zľakla, pretože tá cigánka, ona má nejaké schopnosti, ona niečo sa trafila, áno, niečo jej povedala, niečo sa trafila. Takže jej povedala, že áno, ty máš 2 deti a trafila sa proste, aj na nejaký popis sa trafila, ale potom samozrejme chcela od nej peniaze a ja som toto tiež zažila raz, áno, tiež som sa dala takto nachytať. Odvtedy viem, že ona to robí a že sú tam takéto osoby. Takže musíte ísť, áno, musíte ísť. A vlastne áno, aj odo mňa chcela potom peniaze a ja som vyslovene ušla. Ja som normálne ani nebola zdvorila, ja som ušla proste. Ja som jej ani nič nepovedala, len som sa otočila a išla som preč. A som si povedala, toto pre mňa nemá váhu. Proste áno, v niečom sa trafila, určite áno. Možno, že má dobre ovládnutú psychológiu a vie sa nejak trafiť, proste vie nejako vyňuchať tú emóciu. Ťažko povedať, možno, že naozaj má nejaké nadanie, ale potom si vynúcuje peniaze a hovorí, že keď jej to nedáte, tak sa vám to nesplní a bla bla bla. Poznáte to, tieto ich triky. No ale tým som chcela povedať, že častokrát práve prasiatka, áno, je to tak, tá tematika hraníc je veľmi pre nich dôležitá a je to tak, že
prosto niektorí ľudia majú to v sebe prirodzene, že sú viac bojovníci a vedia prekúknuť tie hry, a niektorí ľudia prosto možno tým, ako sú viac emocionálnejší, tak možno očakávajú to isté aj od tých druhých. Ja keď som bola mladšia, tak som si tiež myslela, že však to všetci sú takí emocionálni ako ja. Všetci vedia vyčítať, či klamú ľudia alebo nie. Všetci vedia vyčítať nebezpečenstvo a proste zvyčajne to, čo je naša veľmi veľká schopnosť, tak to si nevážime. A to my si myslíme, že to majú tak všetci, áno, že to všetci tak majú. No ale nemajú, takže tým chcem povedať len to, že teraz som zase prešla celú eskapádu príbehov, ako zvyknem ja vlastne urobiť, ale častokrát vlastne je dobré sa na to pozrieť, áno, pretože áno, mala som tu takú ženu, ktorá nadmerné problémy mala so sestrou, ale ona nechcela pripustiť, že by proste jej sestra mohla byť zákerne zlá a vlastne vedome robiť to, čo robí. A vždycky ju ospravedlňovala. Takže to je veľmi deštruktívne a veľmi sa treba zamyslieť, že prečo tento mechanizmus nám tam pracuje, prečo potrebujeme ospravedlňovať tých ľudí a prečo sa nevieme od takýchto ľudí pohnúť ďalej. No, ale poďme ďalej do príbehu. Pretože áno, môže tam byť strach zo samoty, strach z odlúčenia. Ženy to majú. Ženy radšej sú v blbých vzťahoch niekedy a dokonca aj v kamarátskych blbých vzťahoch. Len preto, aby nezostali sami. Čisto len preto, aby mali okolo seba nejakých ľudí, tak si povedia, dobre, túto znesiem. A niektoré vám povedia, že to je normálne. Áno, to je normálne, však túto sa neporozprávam, s tou sa porozprávam iba o tom, s tou iba o tom. Ale je dobré sa zamyslieť naozaj, s kým synchronizujeme na tých našich vlnách a kde si to len tak nahovárame, že to chceme strašne držať len preto, aby sme nezostali sami. Takže to je jedna vec. Pozrieť sa na to, čo tam pracuje. Samozrejme, niekedy sú to aj sľuby z minulosti, to o tom nie je pochyb. Takže áno, je to tak. Možno v minulom živote tá matka alebo sestra tvorila nejakého deštruktora alebo nejakého nejakého teroristu, ktorý proste, ja neviem, gňavil toho človeka, áno. A v tomto zrodení sa narodila do takej rodiny, nie aby to harmonizovala, nie aby si nahovárala, že veď vzťahy nemusia byť dobré a toto je tá rodina a ja im budem odpúšťať, ako v duchovnom rozvoji sa točí, toto celé kolo sa točí. Nie, oni sa narodili do takej rodiny, viete prečo? Aby sa tá duša naučila odpútať sa od toho, aby si uvedomila svoju silu a aby tá duša dokázala si povedať, že ja mám vlastnú moc, ja mám tú moc a silu zmeniť svoj príbeh. Takže vlastne keď to neurobíte v tomto živote, tak vás to počká v ďalšom živote, pretože tá línia pokračuje, ako hovorí ten jasnovidec Marek Švedovský. Čiže vlastne áno, ono to pokračuje. No a vy keď to v tomto živote nebudete chcieť riešiť, tak prídete na tú druhú stranu a ja neviem, možno si vytvoríte podobný príbeh. Takže treba sa zamyslieť nad tým, že či chcete pokračovať v tom istom kolečku, alebo chcete vytvoriť niečo nové. Samozrejme, je to aj o zrení, pretože niekedy nie sme schopní tie nové veci ako keby vyrobiť hneď na počkanie. My vieme, že niečo je blbo, ale nevieme ako na to, áno. Musíme sa prepracovať cez nejakú huštinu, cez nejaké machy, veľké kriky, žihľavu a proste všetko to zdolať. A potom zrazu vidíme krásny východ slnka a zrazu si povieme, Ježiš, však tam je taká krásna cestička, ktorá ide plynulo dole, nič nemusím robiť. To je presne ono. Veci sú niekedy jednoduchšie, ako si my myslíme.
No, takže poďme sa pozrieť ešte na tú interakciu vlastne manipulátor a hypersenzitívec. Takže hypersenzitívec z počiatku len pozoruje túto čudnú hru, ktorú manipulátor robí. Spočiatku príde na nejaké klamstvá, alebo možno už aj cíti, že niektoré veci nie sú celkom tak s takou láskou urobené, ako sa navonok prezentujú, a je v tom zase niečo také, že veď ty mne a ja tebe, a je to deal, no je to obchod. Veľa ľudí považuje vzťahy za také, pretože ja sa potrebujem s ňou kamarátiť, lebo teraz deti naše chodia do školy, tak nie celkom budem riešiť tento konflikt, aj keď nesynchronujem celkom, ale je to deal, áno. Ona berie moje deti do školy, ona berie deti na nejaké prespávačky, dajme tomu, áno. Častokrát sa to stáva u žien práve, tak preto o tom dnes hovorím. Je to deal a vlastne je to dohoda medzi ľuďmi, že toto ľudia prijali, že OK, toto je normálne. Ale časom, keď vlastne začne ten hypersenzitívec rozmýšľať, že to tak nechce a to tak necíti, a čo vlastne nemá tú hĺbku, nemá to uspokojenie, nemá to palivo, nemá ten zmysel tých vzťahov, nemá tú autenticitu, tak vlastne začne mu v tom byť veľmi zlé, áno. A čo ten manipulátor vlastne potom urobí, je veľmi nervózny, pretože hypersenzitívec zistí, že ten manipulátor klamal, zastieral. Takže vlastne zase bude len zahľadzovať nejaké veci, bude hľadať nejaké výhovorky a bude to chcieť ako keby uhrať do takej starostlivosti, však ja sa o teba starám a ty tu teraz na mňa kričíš, zase tvoja reakcia je neadekvátna, hneváš sa na mňa, búchaš dverami. Ale prečo to ten hypersenzitívec robí s takou intenzitou? Pretože musí tomu manipulátorovi už vlastne dať tú lekciu, a v tom je to vyrovnané, vlastne vesmír to vyrovná, že ten hypersenzitívny človek je naozaj ako elektrický prúd a dá mu prudký odraz. Tieto kolečká sa môžu diať aj roky, áno. Ja som poznala jeden pár, s ktorým som bývala v podnájme, proste kedysi dávno, keď som bola ešte mladšia, som bývala asi v 10 rôznych podnájmoch. Prosto často som sa sťahovala. A jeden z tých podnájmov bol taký, že proste boli to mladí ľudia, ktorí mali izbu vedľa mňa. Ja som mala izbu vlastne pri kuchyni, oni mali izbu tak ďalej. Ale prosto v tej kuchyni sme sa vždycky stretávali a oni sa vždycky hádali. Čo sa im dialo ráno, vždycky sa dokázali pohádať pre absolútnu triviálnosť. A tieto kolečka sa im opakovali do nekonečna. Keď ste to počuli a pozorovali, tak by ste si povedali, prečo sa na to nevyserú títo ľudia, prečo to stále ešte ich to baví sa hádať, že z úlohy pozorovateľa, z pozície pozorovateľa sa to javí ako veľmi absurdný vzťah. Ale keď sa s nimi stretnete a stretnete sa s nimi osobne ako s mužom a so ženou, tak vlastne zistíte, že presne tieto programy tam pracujú. Pretože áno, ľudia sa boja zostávať sami, takže radšej zostanú v tomto veľmi deštrukčnom a veľmi negatívnom vzťahu. Pretože to je ľahšie a pre ľudí, ktorí hľadajú status a hľadajú proste také niečo, že sa môžem pochváliť, áno, ja mám vzťah. Oni chodili aj na dovolenky s kamarátmi, proste poznali ich tí kamaráti, že oni sú spolu, áno, toto sú oni, ale tí kamaráti vedeli aj, že títo dvaja ľudia sa hádajú neustále ako psi. A popravde títo kamaráti nechápali, prečo tí ľudia ešte sú spolu, prečo ich to ešte baví.
No pretože keď ste sa s nimi rozprávali ako so samotnými osobami, tak oni vám povedali, že vlastne už majú aj tak veľa rokov a bolo by to asi náročné nájsť niekoho nového a takto je to proste, takto je to v podstate dobre, tak ako to je. Takže ja som im veľakrát pomohla aj jednému, pomohla som aj druhému, ale potom oni sa opäť stretli v tej kuchyni a opäť vlastne sa diala celá tá eskapáda znovu a znovu a znovu. Ako sa asi môže cítiť taký človek, ktorý radí takýmto ľuďom, ktorí za ním prídu úplne nešťastníci a pomaly, že si siahnu na život, alebo ja neviem. No cíti sa ako debil, presne takto som sa cítila. Ja som sa musela normálne od týchto ľudí odsťahovať, pretože tieto eskapády, tieto ich patlačky tam pre obyčajné hovadiny, pre cestoviny, kto ako otvára cestoviny, kto ako robí neviem čo, úplné hlúposti proste, tak tieto eskapády sa diali každé ráno, ako na kolotoči. Oni sa rozišli, znovu sa zišli, rozišli, znovu sa zišli, rozišli, znovu sa zišli. A potom, keď za mnou znovu ako prišla buď ona alebo on, tak ja som si povedala, už som im povedala, koniec, už za mnou nechoďte. Už proste za mnou nechoďte. Aj tak zajtra sa znovu zídete, proste ja nie som k dispozícii. No a ja som sa nakoniec musela od týchto ľudí odsťahovať. Prečo? Pretože ja ako hypersenzitívny človek som sa nemohla na to pozerať, ako dvaja mladí ľudia si ničia život a nevedia pochopiť, že proste majú z toho vzťahu odísť a nájsť si niekoho iného. Prosto oni to tlačili, oni stále sa rozchádzali, o nich to každý už vedel, že oni to tak robia. Ich slová nemali žiadnu váhu, pretože oni sa rozišli, na druhý deň sa zišli. Ľudia, ktorí im radili, sa cítili počase ako najväčší dementi. Takže vlastne áno, aj takto pracuje vlastne ten vzťah. Oni proste, možno, že sú aj doteraz v ňom, to neviem posúdiť. Možno, že sa stal nejaký zlom medzi tým. Ale v každom prípade oni takto fungovali. Čo chcem ale ešte ďalej povedať a ďalej rozobrať je, že veľa ľudí toto považuje za normálne a ženy, častokrát ženy špeciálne povedia, nie je to najhoršie, je to normálne, áno. Ale potom, keď ich stretnete, dajme tomu s tou rodinou, alebo spoznáte ich členov rodiny, tak vidíte tam nejaké anomálie, ktoré nie sú celkom normálne a ako som aj tej známej hovorila, že počúvaj, však tá tvoja sestra, veď ona od ťa nemá za nič. O majetky, o dedičstva ťa obrala a ty jej ešte kúpiš dárček. Proste, Pane Bože, proste sebaúcta nulová. Ale vychádzalo to všetko z toho, že ona chcela vidieť, ona chcela tú svoju sestru vidieť v tom svetle. Ona sa tak strašne držala ich, tak strašne sa držala. Ježiš, chce mať aspoň niekoho. A to je tak pre mňa niečo negatívne. Priznávam sa, že neviem s takýmito ľuďmi pracovať. Dlhodobo určite nie, pretože sa nemôžem pozerať na to, ako jeden super človek si ničí svoj potenciál neustálým sťahovaním niekoho, kto tam pôsobí vlastne. Častokrát je to áno aj člen rodiny. A práve ten člen rodiny ho pozýva, vyviň silu, už sa z toho vymaň, už doriti, už choď. Ale tí ľudia, zaujímavé, ako si to všetko vysvetlia. Nemám to odpustené, nemám to zrovnané, je to odplata, je to karma, tak toto musím mať, nie je to najhoršie. Proste bolo by to ešte horšie, keby som bola sama. No toto jeden by neveril. Takže áno, niečo také tam pracuje. Poďme ešte späť k vzťahu hypersenzitívec manipulátor.
Rozvíjme to ďalej. Hypersenzitívec už spoznal rôzne ťahy, klamstvá a odrbávačky manipulátora. A teraz vlastne, áno, odráža mu to vlastne neustále, ale potom v jednom momente si uvedomí, že presne ako tá žena v tom filme, kedy vlastne ten muž ju ťaha za ruku a hovorí, že rýchlo utekaj, idú niekde na nejakú oslavu jeho kamaráta a ten chlap hovorí, ja ho nechcem nechať čakať 5 minút, utekaj. A ona hovorí, preboha, však mu zavolaj. No ja s tebou utekať nebudem, mám opätky. A on hovorí, utekaj. Začne ju proste zosmiešňovať, začne ju ponižovať, všetko kvôli tebe. To ty si. Ako náhle tam je niečo také, že stále vám niekto hovorí, že to vy, tak utekajte proste, alebo dajte tam tú závoru, pretože tie vzťahy sa nezmenia. Ten človek sa nezmení, stále bude projektovať to von a ukazovať seba v tom krásnom svetle. Ja som najlepší, ja sa o teba starám, ja zarábam, ja proste som starostlivý, ja myslím vždy na naše deti a to ty máš tie neadekvátne reakcie, ty vybuchuješ. Ale ľudia si to veľmi často zle vysvetľujú a začnú seba znevažovať a začnú vlastne chodiť po tých rôznych kurzoch osobného rozvoja. A vlastne potom niektorí ľudia ich aj presvedčia, že tá rodina je tak dôležitá, vráť sa tam, proste to je len tvoja neschopnosť, odpúšťaj, áno, ho oponuj. Áno, súhlasím v niečom, určite áno. Ale veľakrát, aj vidím to aj v astrológii, je to taká výzva pre človeka, aby práve opustil to toxické prostredie. A tu vlastne robia ľudia veľkú chybu, pretože si to veľakrát ospravedlňujú a prosto nechcú to vidieť a myslia si, že oni pracujú na sebe, ale neustále sa točia v tom istom. Schádzajú sa, rozchádzajú, odchádzajú, prichádzajú, nájdem si byt, nie, potom sa vrátim. Proste nie je to také, že mám svoju silu, zoberiem ju ako nejaký diamant, uvedomujem si to a preformátujem si ten svoj život. Čiže vlastne vráťme sa k tomu. Ona to vlastne zistila v tom filme na tom moste, že už behať nebude a že toto už je príliš. A povedala nahlas, on si fakt myslí, že ja budem za ním behať. A vlastne v tej scéne sa rozhodla, že už to prekračilo všetky medze a ja končím. Že už proste volá teraz kamarátke a hovorí, že predstav si, bola som na masáž a tam strašne tá dotyčná, strašne ma to bolelo, to bola nejaká Aziatka a ja som nič na to nepovedala. Čo si o tom myslíš? A ona hovorí, no veľmi často to robíme, pretože na tej masáži to ani nestihneš vstrebať tú bolesť a máš príliš krátke tie pauzy. Ale všetko je to o sebaláske. A vlastne to bola veľmi pekná scéna, že ona si vlastne začala tá žena uvedomovať, že ona nevie dať hranice vlastne ani na tej masáži. Ona sa nevie sama za seba postaviť a povedať, viete čo, stačilo, už ma to bolí, ma to strašne, ja odchádzam, dať dole ten uterák, proste utrieť si tie oleje a ísť preč, skrátka. A vlastne na konci ona sa tak pozrie do zrkadla a povie, už stačilo. A potom vlastne sa stretnú s tým mužom a on jej stále hovorí, že mama má narodeniny a neviem čo. A potom hovorí, vieš čo, asi by som sa s tebou mal rozísť. A ona, že no to teda, toto teda aj ja. A nakoniec teda ona ho tak nejak odtlačí a odchádza a vlastne sa rozhodne, že odchádza proste a ten film skončí. Veľmi pekný film, ktorý stelesňuje vlastne hypersenzitívneho človeka v pozícii, teda v spolupráci s manipulátorom.
A vlastne, keď to máme dokončiť, tú celú dejovú linku, tak manipulátor vlastne zistí, že hypersenzitívny človek vôbec nie je taká dobrá korisť, ako si myslel, pretože vie všetky jeho mechanizmy, vie to pomenovať, chce, analýzuje, autenticky chce o tom hovoriť, čo sa manipulátorovi nepáči, pretože manipulátor rád klame, má rád chaos a na tomto chaose má všetko vystavané. A vystavané má tiež veci na povrchu, áno, ako sa veci majú robiť slušne a tak ďalej. No a tým pádom vlastne sa táto hra čiastočne začne, ale čiastočne už aj skončí skôr, ako sa začne, pretože hypersenzitívny človek odhalí akékoľvek klamstvá a bude si to tak postupne oňuchávať. Samozrejme, keď budú tie červené čiary prekročené, tak sa zdvihne a pôjde proste tým svojim smerom. A je tam ešte taký dôležitý faktor. Áno, niekomu to trvá viac, niekomu menej. Niekto, kto proste si povie, že toto je normálne a toto je o mne a uverí tomu manipulátorovi, tak to bude trvať 10 ročia. Ale to uvedomenie si síly vlastne je tam kľúč, uvedomenie si síly, radšej sám, sama, ako vlastne takto v rozklade, v deštrukcii. A hypersenzitívny človek, keď sa zlomí, tak je to veľmi silné. Proste zlomia sa v ňom všetky svety, dokáže sa dostať na absolútne dno, z ktorého nevie vyliesť pár dní. Musí to oplákať, musí to nejakým spôsobom dať najavo, dať preč všetky tie oblaky, všetky tie čiernoty, všetky tie chmáry. Ale keď to urobí, tak príde nejaký deň, dajme tomu 4 dní je na prd, ale 5. deň sa postaví ako taká Xena, alebo ako taký Herkules a proste je si schopný vystavať novú identitu, je schopný sám v sebe veľa vecí zmeniť, zlepšiť, začína resetovať telo, ide to cez hnev, ide to cez také proste xenovské. Ale keď sa to stane, je to veľmi vzácne, pretože to zlomenie vlastne je tam veľmi kľúčové na to, aby sme pochopili, že takto už nie, takto už ďalej absolútne nie a ísť ďalej tou svojou cestou. 57, 19. Tak myslím, že som povedala všetko. Snáď toto niekomu poslúži, ako ja verím, že hej. Určite áno, proste určite je dobre si uvedomovať, že hypersenzitívny človek funguje ako odraz, ak máte doma hypersenzitívca a dáva vám takéto nejaké zrkadlo, tak by ste mali spozornieť, ako prebieha ten váš vývoj a čo trošku zmeniť, pretože hypersenzitívni ľudia áno, majú na to cit naozaj a vedia to veľmi rýchlo odraziť. Je to niekedy veľmi náročné vstrebať toľkú energiu a tak silnú energiu, ale nakoniec iná cesta nie je, pretože v tej autenticite je kľúč. Takže asi takto. Takže verím, že vám to nejako poslúžilo toto video. No a mám teraz takú novinku, vlastne spustila som tam už členstvo. Áno, niektorí ľudia sa možno chytia za hlavu, ale je už ten čas aj pre mňa, vlastne ten kanál mal teraz 8. narodeniny, takže funguje pomerne dlho a prešla som tiež nejakú cestu. Takže vlastne sú tam taroty, sú tam astrologické nejaké rozbory, sú tam moje príbehy, je tam časť môjho života, samozrejme veľa vecí aj zo súkromia a zistila som, že veľa ľudí napríklad ma sleduje, 73% ľudí sleduje, ktorých ma neodoberá. A práve preto som si povedala, že nemôžu byť už všetky videjka dostupné. Niektoré budú naozaj zamknuté, pretože
Chcela by som vám otvoriť témy ešte hlbšie, ktoré si ale myslím, že by nemal počuť každý, pretože ani v tých dávnych dobách to nebolo tak, že tie mystické veci tu boli pre každého. Proste tá energia musí byť vyrovnaná. Jednoducho tá energia musí cirkulovať a prosto ja keď niekoho pozerám, tak ho aj odoberám. Je to proste fér. Keď z neho čerpám nejaké informácie, tak mu aspoň dám odber. Takže je tam naozaj veľká časť ľudí, ktorá zo mňa čerpá a neodoberá ma. Ale tak je to každého rozhodnutie samozrejme. A je to aj moje rozhodnutie v tomto aktuálnom čase, kedy vlastne už môžem tie členstvá urobiť. Takže budú tam videá, ktoré budú napríklad zamerané na oči, pretože ja som teraz zase robila očistú, vždycky proste v tej menštruácii, keď mám krvavé sonety, tak to robím a vlastne vždycky v tej očiste na niečo prídem. Tentokrát som prišla na to, ako nahradiť slnko očiam a ako tie oči ešte dostať do lepšej kondície. A keď som vyšla von, tak naozaj proste fakt veľmi veľké zlepšenie, proste veľmi veľké zlepšenie. To o 1,5 dioptriu určite áno. Takže chcela by som tam dávať tieto videá. Už to neurobím ako online kurz, aj keď áno, mohla by som urobiť to aj ako video, ktoré proste si ľudia kúpia. Prosto začneme teraz očami. Ľudia, ktorí sú krátkozraky, ľudia, ktorí majú astigmatizmus, ľudia, ktorí majú, proste nosia okuliare, určite to bude pre nich zaujímavé. Sú to moje bádania. Samozrejme som sa aj ja inšpirovala videami a prešla som dlhú cestu. Zaplatila som fakt veľa peňazí za rôzne kurzy, ktoré niečo mi dali, ale v princípe vlastne to, čo by som vám chcela odovzdať, som si vyslovene ja sama vyskúšala a prišlo mi to ako nejaký aha moment a zdokonalila som to ešte do nejakej podoby. Takže určite by som vám to chcela rada odovzdať v týchto členstvách. Takže je tam za 4,99 vlastne je tá najspodnejšia úroveň. Budú to videá pre členov, kde budem hovoriť o harmonizéroch, o nejakých hlbších veciach. Proste áno, budú tam aj tieto videá o očiach, konkrétne cvičenia, budeme čistiť čakry, konkrétne v priamom prenose, budeme, ja neviem, možno aj cvičiť, aj takéto videá by som chcela urobiť. V každom prípade tá členská zóna slúži na to, že áno, nemá to byť otvorené pre každého, má to byť otvorené len pre toho, kto naozaj chce na sebe pracovať, kto naozaj nechce len kradnúť nápady a len konzumovať, ale naozaj proste vyslovene ísť viac do hĺbky, pretože toto je môj skutočný kód. A to je to, čo ja tu mám robiť a to je to, čo mňa baví. Tieto videá nemôžu byť pre každého, pretože jednoducho niektorí ľudia nevedomí sú tak nevedomí a sú ešte v takej vibračnej rovine nízkej, že by to možno mohli aj zneužiť. Takže tieto videá určite by som nedala rada len tak. Určite budem hovoriť o harmonizéroch ešte iných, ktoré ste nevideli, ktoré vám dokážu zlepšiť život. Bude tam proste veľa zaujímavého, veľa hĺbky. To je vlastne tá spodná úroveň 4,99. A potom je tam úroveň, vlastne to je úroveň diamanty, je 4,99 a potom sú tam srdcia, tie sú za 7,99. Tam budete mať už aj nejakú zľavu na moje astrorozbory, konzultácie, online kurzy, samozrejme, ktoré som doteraz vyprodukovala. A takisto tam budú tam knihy, ktoré taktiež nemôžu byť pre všetkých,
a YouTube by mi to určite ani neumožnil, pretože buď by to boli zakázané knihy, alebo veľmi hlboké knihy, proste veľmi odhaľujúce knihy, či už o systéme, o Matrixe, alebo o nejakých náukách. Takže za tých 7,99 už tam vlastne mám asi 30 častí z jednej vynikajúcej knihy, ktorá už tam je nahratá, ešte donahrávam nejaké časti a spustím to. Prosto už niektoré teraz časti môžu ísť, takže tam budú videá, v tej druhej úrovni budú videá, ako v prvej úrovni, ale bude tam bonus ešte nadstavba, tá audiokniha, zatiaľ tam je jedna, ale pribudne ešte jedna. Ja takéto knihy mám v poličke, určite áno. Určite si dám záležať na tom, aby som to tým procesom prešla, aby som to pre vás nahrala, aby som to tam dala. Určite to bude zaujímavé. Videla som teraz na Tordene, že vyšla ešte nejaká nová kniha o takýchto zákutiach systému a tak. Takýchto kníh je veľa. Ale takéto knihy by, ja sa obávam, že proste na tom kanáli by ani neprešli. Oni by proste prešli nejakou cenzúrou a tam by proste bolo napísané, že nie. Myslím si, že áno, že to by sa stalo. Takže tieto videá budú len pre členov 8 eurových, 7,99, plus tam budú ešte moje videjka, harmonizácia očí, rôzne veci také hĺbšie, ako pracovať s čakrami a tak ďalej, ako pracovať s pyramidkou. Takže je to tam pre vás a proste prešla som nejakú cestu a samozrejme aj ja sa učím a ja sa zdokonalujem, ale toto je tam teraz pridané. Takže je to tam pre vás, je to tam k dispozícii. Ja si myslím, že bude tam veľa zaujímavého pre vás. Ak nosíte okuliare, ak sa chcete zbaviť okuliarov, ak proste nosia okuliare vaše deti napríklad, vy môžete prísť na to, ako vlastne tie oči dostať do dobrého stavu. A mne sa to celkom dobre darí. Nehovorím, že vidím úplne 100%. Je to pomalý proces. Samozrejme, je to pomalý proces. Dlho som teraz necvičila s očami. Vždycky v lete to robím, pretože v lete je ostré slnko a to tým očiam neuveriteľne pomáha. To je neuveriteľný benefit. Takže áno, a ja som to, boli nejaké iné témy, ktorým som sa venovala, takže ten zrak sa zlepšil, ale zostal na rovnakej úrovni. Teraz sa to zase posunulo a zase ma to inšpirovalo k niečomu novému. A ja si hovorím, ja toto už musím natočiť a musíme ísť cvičenie po cvičeniu. Bude sa vám to páčiť, je to naozaj, to sú veci proste, ktoré fungujú. Keď to proste zvládli ľudia, ktorí boli, ja neviem, skoro slepí a začal sa im vracať zrak, tak proste je to všetko možné. Ale neuvidíte to samozrejme v tom komerčnom sektore. Stále ľuďom hovorím, že vy neuvidíte v komerčných nejakých obchodíkoch tie zaujímavé veci. Tie zaujímavé veci sú väčšinou skryté. Takže ľudia veľmi často hovoria, idem do lekárne a kúpim si Celaskon. No rob to tak 20-30 rokov a uvidíme, aký budeš mať výsledok. Ale ja ti hovorím, že Celaskon nestačí. Hovorím ti, že B vitamín nestačí. Musíš mať celé spektrum. A tie najlepšie doplnky určite nekúpíš v komerčných takýchto lekárniach. Proste je to jednoducho tak. Takto funguje tento Matrix. Takto funguje tento systém. Ale nakoniec každý má svoju cestu. Ja proste som tiež vyskúšala mnoho vecí a musela som si nájsť ten svoj spôsob. Takže vlastne som vám tam dala rôzne videá o harmonizácii, o vode a tak ďalej. Samozrejme, ak žiješ deštruktívny život a nemáš usporiadané ani vzťahy, žiješ v toxicite, čo sa týka ľudí, mentálnych programov, ak nie ste schopní zmeniť niektoré veci, akože jete spracovávané potraviny a
proste prevažuje u vás vo vysokej miere niečo nezdravé, tak potom áno, ani tá informovaná fľaša vám nepomôže, nebude to zázrak, nebudú zázrak ani harmonizéry, ani očistí, keď stále máme to isté, robíme, nemôžeme očakávať nejakú zmenu. Proste musíme zmeniť svoj prístup. Takže ja tiež mením svoj prístup a aktuálne toto je zmena, ktorá tam je. Takže je to tam pre vás. Aktivované samozrejme pokračujú moje rozbory. Všetko to tam vlastne pokračuje. Konzultácie, teraz síce oddychujem viac, ale áno, proste všetko pokračuje. Takže vlastne v čom sú tie rozbory výnimočné v tej práve mojej hĺbke, pretože aj ja som sa musela dostať na spodok niekde tej šachty a boli to veľmi zlé stavy v minulosti, aby som vlastne pochopila, kto ja som a aký ja vlastne mám kód a čo ja som schopná vlastne priniesť tým druhým. Takže vlastne ja som začala tou západnou astrológiou. Na mojom kanáli už neuvidíte západnú astrológiu, pretože aj tam je veľa hmly a aj tam je veľa desinterpretácií, ako sa hovorí. No a prečo? Pretože tá vedická astrológia mi sadla, zmenila mi život. Aktuálne sa veľa vecí deje v našom živote, nových vecí, o ktorých zatiaľ nebudem hovoriť, pretože všetko prebieha, je to skúsenosť, všetko beží, takže áno, proste veľa vecí som pochopila v tomto čase, takže vlastne neuvidíte tam západnú astrológiu, budem hovoriť len o vedickej astrológii, v ktorej sa teraz dokonalujem, učím sa. A prečo? Pretože vedická astrológia má na všetko hlavne nejakým spôsobom liečbu alebo nejaké prostriedky, ako viete vylepšiť zlý vplyv planét a ako viete to a to vybalancovať. Na všetko tam je odpoveď. Ja si myslím, že v západnej astrológii je to niečo, čo niekto z toho ukradol a tá západná astrológia vychádza z bodu rovnodennosti, kdežto vedická astrológia to je presne to, čo je na oblohe. Takže áno, môžu tam byť odchýlky. Napríklad ja ako škorpión vlastne som vo vedickej astrológii váha. Takže rozdiel je vlastne vždy 24 stupňov. Inak vlastne všetky aspekty, čo sa týka tej mapy, sedia. Ale ja som sa rozprávala aj s Indmi, ktorí mi veľmi vylepšili život, takže veľa som sa od nich naučila. A na mojom kanáli, už mi to ani nepíšte, neuvidíte západnú klasickú astrológiu, pretože prosto takto to teraz je a je to pre mňa nové, je to to, čo funguje, je to to skutočné. Myslím si, že aj tu v tejto kolónke je veľa hmly. Je taká tá komerčná astrológia a potom je taká hĺbková, kde vlastne vy viete proste z toho viac vydestilovať a pochopíte vlastne mnohé veci. Tam je to oveľa do väčšej psychológie, oveľa do väčších hĺbok, pretože tam je 27 nakšatier. A vlastne ešte teraz vám poviem takú vec, ktorú som asi nikdy nepovedala na svojom kanáli. Keďže aj ja otváram nejakým spôsobom nejakú novú etapu, tak rozhodla som sa, že niektoré veci poviem aj na mojom kanáli. Proste bol taký čas, kedy som sa chcela zaoberať astrológiou a v úvode som absolvovala množstvo konzultácií s astrologičkami. A jedna z nich, ja nepoviem ktorá, ale je to osoba, ktorá má veľa sliadnutia, veľa sledovateľov, ma poslala na psychiatriu. Takže nemám čo k tomu povedať, ani mi to nepíšte, že tá hovorí toto, tá hovorí toto. Ja som si zažila svoje v rámci aj tejto etapy a
vlastne som až potom pochopila, že tie moje súradnice sú tak špeciálne, že áno, ja to takto naozaj mám a takto to cítim. A prosto práve tá India, tá vedická astrológia mi otvorila úplne nové dvere. Pretože tam vlastne ja som sa pozrela nielen ako rozmýšľam, ale vlastne aj čo vidia ľudia zvonku. No a takže tá moja kombinácia je taká, že síce vo vnútri som škorpión, ale ľudia vidia zvonku raka, ako keby, áno. A práve to je to, že rak je najsenzitívnejší zo všetkých znamení, preto ja hovorím o veľmi malých odchýlkach. A ľudia zase sú takí, ktorí hovoria, ja nič nemám, ja nič necítim. No proste máš iný kód, proste dobre, je to proste tak, každý má iný kód. Ale ja si myslím, že každý to má v nejakých iných tranzitoch, dajme tomu, teraz sú ľudia niektorí veľmi v pohode, ale možno príde zima a v pohode nebudú. A potom príde zima a tí, čo v pohode neboli teraz, tak sa budú cítiť skvele, áno. Takže ono je to spravodlivé. Ale proste ja som si veľa vecí prešla a mňa vtedy táto astrologička dosť prekvapila. Prekvapila ma tým spôsobom, ako mi to dala na tácku, a to len preto, že vlastne v tom čase som nemohla spať a bola som veľmi námesačná. Ale v podstate ja som si to potom našla presne, že čo tam bol za tranzit. A nikto mi to ani v tom čase nepovedal, že vlastne áno, bol to tranzit, ktorý bol veľmi silný. A ja som si to sama musela naštudovať, trvalo to roky. Roky to trvalo, ale vtedy som si povedala, že toto je zlé, proste toto je zlé. Predstavte si, že niekto môže mať také súradnice, že vo vnútri je škorpión a zvonku ho ľudia vnímajú ako raka. Takže vlastne áno, môže dávať dojem, že je čudný, príliš veľa hovorí o emóciách, pocitoch, proste dve vodné znamenia, akože čo ti šíbe, však jedno vodné znamenie stačí. No a presne to sú tie hĺbky, ktoré ja milujem. A to je to, že vlastne áno, ten škorpión nevie sa prekliknúť na nejaké veľmi povrchné témičky a nejaké povrchné kaviarničkové témy a povrchné dovolenčičky. Proste pre ňoho to musí mať všetko nejakú hĺbku, nejaký účel, nejaký zmysel. Proste on ide k moru za úplne iným účelom, na silné energetické miesta. On nestráca čas nejakým zbytočným gosipovaním, ale proste je to úplne iná cesta. No a toto my sme nepochopili, pretože keď sme toto nepochopili, tak sme nepochopili nič. A častokrát ľudia hovoria, toto je normálne, prispôsob sa, toto je normálne. Ale je dôležité poznať sám seba. Takže ja keby som nezačala vlastne spoznávať sama seba, tak ja neviem, že či by som tu ešte bola. Naozaj neviem, pretože tie hĺbky boli mocné a musela som sa nejako vynoriť z toho a pochopiť vlastne, že počkaj, tak jak to teraz ja mám a jak a čo. A musela som sa z toho vymotať, takže na tom kanáli vlastne vidíte celú túto moju cestu a celý ten môj príbeh. A aj preto je vlastne spravodlivé, že nedá sa všetko len konzumovať, nedá sa všetko len papagájovať a ja neviem, proste veľa ľudí sa kopíruje, no. Jednoducho musí to byť fair a preto som sa rozhodla, že niektoré videá proste budú aktuálne takto. Samozrejme niektoré budú bežať, niektoré budú bežať pre členov a mne to dáva ešte väčšiu vlastne motiváciu a voľnosť, pretože ja budem môcť hovoriť o hĺbkach, ale nebude to už pre každého a bude to fair, pretože bude to len pre takých ľudí, ktorí naozaj so mnou rezonujú a chcú sa niečo naučiť a chcú ísť do presne takýchto vibrácií a chcú sami seba spoznať. Áno? Takže asi takto. Dobre, končíme. 1.18.
Želám vám krásne dni a majte sa krásne.